Aj v stredu 26. júna sme pripravili najnovšie správy. Vitajte. Dnes sa v Bruseli koná ďalšie kolo dialogu medzi Belehradom a Prištinou na vysokej úrovni, kde je prítomný aj prezident Aleksandar Vučič a premiér dočasných prištinských inštitúcií Albin Kurty. Hostiteľom je vysoký predstaviteľ Európskej únie pre vonkajšie záležitosti a bezpečnostnú politiku Jose Borel a prítomný je aj špeciálny vyslanec pre dialog Miroslav Lajčák. Vučič sa dnes v Bruseli Bruseli stretol aj s generálnym riaditeľom vedenia Európskej komisie pre rozšírenie s Gertom Jánom Hlavnou témou bolo, aké ďalšie kroky má podniknúť Srbsko pri realizácii svojho reformného programu, ako aj pri implementácii plánu rastu Európskej únie pre Západný Balkán, a to všetko s cieľom priblížiť sa k jednotnému trhu Európskej únie. Vúčič sa stretol aj s predsedom Európskej rady Šárlom Mišélom aj s Európskym komisárom pre susedskú politiku a rozšírenie Oliverom Varchelom. Ako vyhlásili hostitelia dialógu, toto je ešte jedna šanca, aby sa jasne jednej aj druhej strane prízvukovalo, že pre ich európsku cestu je bezpodmienečne potrebné, aby sa v dialógu napredovalo s pomocou Európskej únie. Prioritou je vypracovanie dohody o ceste k normalizácii vzťahov a to nevyžadujú len krajiny Európskej únie, ale je to veľmi dôležité aj pre samotných ľudí na Kosove, aby žili spokojnejšie. Trilaterálne stretnutie prebiehalo aj počas uzávierky našich správ. Minister výstavby dopravy a infraštruktúry Goran Vesič vyhlásil, že sa začiatkom augusta očakáva otvorenie nového čínskeho obchodného centra Euroázia v Novom Belehrade. Vesič obišiel práce na výstavbe spolu s veľvyslancom Číny v Srbsku Li Mingom a hovorili okrem iného aj o tom, že toto stredisko bude najväčšie a najmodernejšie centrum veľkopredaja čínskeho tovaru v tejto časti Európy a budú tam aj malopredajné obchody. Projekt Euroázia sa skladá z dvoch častí. V prvej časti na rozlohe 23 000 metrov štvorcových bude jeden objekt, v ktorom bude 358 lokálov a v druhej časti na rozlohe 10 tisíc metrov štvorcových ešte okolo 100 lokálov. Pokrajinský sekretariát pre poľnohospodárstvo, vodné a lesné hospodárstvo dnes zorganizoval udeľovanie zmluv užívateľom, ktorí získali dotáciu na nákup včelstiev a zariadení aj potrieb na chov včiel. Na tento účel rezortný sekretariát vyčlenil finančné prostriedky vo výške 30 miliónov dinárov. Zmluvy odovzdala asistentka Dragica Iličová, ktorá upozornila, že sekretariát tradične vyčlenuje prostriedky na skvalitnenie včela na území Vojvodiny. V tomto roku boli uzatvorené zmluvy so 105 príjimateľmi, pričom právo zúčastnica mali fyzické osoby, ktoré sú majiteľmi poľnohospodárských gazdovstiev. Od roku 2016 do dnešného dňa na tieto účely bolo podpísaných viac ako 1100 zmluv, ku ktorým nám rezortný sekretariát poskytol takmer 230 miliónov dinárov, povedala Iličová. 8. všetkých základných škôl v Srbsku a ich rodičia majú dnes a ešte aj zajtra do 15. hodiny povinnosť elektronicky prihlásiť svoj záujem o štúdium na vybranej strednej škole. Online formuláre sú prístupné na portáli Moja stredná škola v záložke Lista o predelenia a žiak si môže vybrať viacero stredných škôl, na ktorých má záujem ďalej študovať. Zajtra po 15. hodine sa elektronický systém uzavrie. V piatok si u 8 majú overiť, či je ich zoznam správne zaevidovaný, v opačnom prípade treba nahlásiť chybu a v útorok 2. júla budú na portáli zverejnené konečné výsledky, na akú školu sa kto dostal. V ďalšom školskom roku 2024-25 je na stredných školách v celom Srbsku pre prvákov voľných 72 522 miest. Oznam pre poľnohospodárských výrobcov, realizovať sa bude zbieranie prázdnych obalov od pesticídu v staropazovskej obci. Akcia je naplánovaná na pondelok 1. júla a prázdne obaly od chemikálií sa budú zbierať podľa tohto harmonogramu. O 8. hodine ráno v centre Surduku, o pol deviatej v Belegiši pri Superiore, o deviatej v Starých Bánovciach pri Silose Milkoviť, o 9.45... Nová Pazova pri Loveckom dome, 10.15. Stará Pazova pri ihrisku Kopito a o 11.00 Golubince na Šimanovačkej BB. Presný zoznam je uverejnený aj na stránke rtvestarápazova.karas. Dodávame, že termíny vo vojke a Krnešovciach sa ešte naplánujú a budeme vás o tom informovať. Ako sme vás už informovali skôr, pazovské bazény sa otvárajú v pondelok 1. júla. Pracovný čas je nezmenený od 10. do 19. hodiny a rovnaké sú aj ceny vstupeniek. Deti do 7 rokov majú vstup zdarma. Mládež od 7 do 18 rokov, celodenný lístok 150 dinárov, po 15. hodine 100 dinárov a celosezóna karta 2000 dinárov. Dospelí, celodenný lístok 300 dinárov, po 15. hodine 200 dinárov a vstupenka na celé leto 5000 dinárov. Pracovníci verejnokomunálneho podniku Vodovoda kanalizácia sa snažia, aby všetko bolo pripravené na čas, kvalitne a v poriadku a prípravy sú už pri konci, takže bazény sa môžu otvoriť v pondelok. Kvalita vody sa bude pravidelne kontrolovať. Pri bazénoch nebudú chýbať plavčíci a strážna služba, ktorá bude dbať na poriadok v areáli. Dene tu budú prítomní aj zdravotníci z rýchlej zdravotnej služby pre každý prípad potreby. Školský rok, ktorý práve skončil, bol veľmi úspešný pre žiakov zo základnej školy Nikola Tesla v Nových Bánovciach. Hrdí sú až na 111 žiakov, ktorí dosiahli úspechy na obecných, oblastných aj republikových súťažiach. Štatisticky to znamená, že každý siedmy žiak zaznamenal nejaký významnejší úspech. Jednou z úspešných je napríklad najmladšia Míňa Priovičová, ktorá získala druhé miesto na matematickej súťaži Mysliša, kde z maximálnych 60 bodov získala 55. Ugleša Lukaševič okrem ďalších diplomov a cien má najväčšiu radosť z prvého miesta na republikovej súťaži z informatiky. Na regionálnych školských majstrovstvách vojvodiny prvé miesto získal športovec Konstantín Dragaš, ktorý sa zúčastnil aj na olimpijských športových hrách žiakov Srbska v Novom Sade. 111 žiakov, 111 skvelých príbehov, na ktoré môžu byť hrdí nielen deti, ale aj ich rodičia, učitelia a riaditeľ základnej školy. V deťoch je totiž ukryté bohatstvo budúcnosti a, tie, a táto základná škola môže byť spokojná s tým, ako mladých vzdeláva aj vychováva. V Novom sade v Ústave pre kultúru vojvodinských Slovákov bola včera otvorená výstava s názvom Korene 10. Ide už o jubilejný desiatý ročník. Výstava Korene prezentuje umelecké diela malého formátu, ktorých autormi sú slovenskí výtvarníci zo Srbska. Zakladateľom a autorom myšlienky takejto výstavy je akademický maliar zo Starej Pazovi Ján Agarský. Tento raz tu vystavuje 25 umelcov, ide o pestru škálu techník a motívov a medzi nimi sú aj staropadníci, Pazoučania, Jozef Klátik, Ján Nagarský, Jasna a Vesna Opavské, Martina Hlodová, Marian Karavla, Miroslav Havrilov, Alena Klátiková či Ján Stupavský. Komisia sa rozhodla udeliť dve rovnocenné ceny korene, a to Miroslavovi Havrilovi a Jánovi Agarskému. Výstava má putovný charakter a po lete zavíta aj do galérie v Starej Pazove. Pokrajinský ústav pre transfúziu krvi a Červený kríž Stará a Pazova pozývajú všetkých dospelých zdravých občanov vo veku od 18 do 65 rokov, aby prišli darovať krv a to vo štvrtok, teda zajtra. Darovanie krvi sa bude realizovať v špeciálnom odberovom vozidle, ktoré bude zaparkované od 8. do 14. hodiny pred budovou obce. Podľa doterajších skúseností v lete prichádza menej dobrovoľných darcov a keďže je evidovaný nedostatok zásob všetkých krvných skúseností, Kupín. Ústav apeluje na všetkých občanov, ktorí sú zdraví, aby prišli pomôcť. Aleksandar Indžič sa po piatýkrát v kariére stal majstrom Srbska v konkurencii jednotlivcov v šachu. Veľmajster sveta bol najlepší po všetkých deviatich kolách v jednotlivcov, ktoré sa konali v sente. Obhájil teda minuloročný titul a právom môže byť hrdý na svoj šachový talent. Najnapínavejšia hra prebehla vo finálovom kole, keď oproti sebe sedeli dvaja najlepší šachisti tohto turnaja. Sara nahral s bielými figúrkami a Indič s čiernymi. Duel skončil remízou. Podľa počtu všetkých bodov prvé miesto patrí Indičovi zo starej Pazovi. Rovnako tak tomu bolo aj v roku 2014, 2018, 2020 a 2023. Štvrtok podobne ako dnes, ale bude o pár stupňov menej. Na teplomery hodnoty od 18 len po 26 stupňov a bude oblačno. Z rána ešte slnko, ale ďalej počas dňa len oblaky a k večeru dážď, dokonca možná aj búrka. Slabší až mierny vietor bude mať premenlivý smer. A na záver ešte meninová rubrika. Vo Vojvodine meniny oslavujú dnes Jeremiáš a Adriána, zajtra Ladislava, Natália. Všetko najlepšie. To už bola posledná informácia z našej strany a želáme vám príjemný zvyšok dňa.